Syn Timotej, predovšetkým žiadam, aby sa konali prosby, modlitby, príhovory a vzdávania vďaky za všetkých ľudí, za kráľov i za všetkých, čo sú na vyšších miestach, aby sme mohli žiť tichým a pokojným životom vo všetkej nábožnosti a počestnosti. Toto je dobré a milé pred Bohom našim spasiteľom, ktorý chce, aby boli všetci ľudia spasení a spoznali pravdu. Lebo jeden je Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš, ktorý vydal seba samého ako výkupné za všetkých, ako svedectvo v pravom čase. A ja som ustanovený za jeho hlásateľa a apoštola. Hovorím pravdu, neklamem, za učiteľa pohanov vo viere a pravde.